Blahoželám obyvateľom Bratislavy k tomu, že sú už niekoľko minút sú najmladším hlavným mestom štátu na svete vôbec. Maličká krajina práve rásť začína. Tento kút najkrajší, kde znie sladko reč, štíty hôr hrdá zem, čo všetkých volá zem. Maličká krajina, krajšiu nenájdeš. Bývá Slovákia, v láske môžeš nás. Bývá Slovákia, dovrel nám ten čas. Dobrý deň, pán premiér, už na vás čakáme, možno jednu... Ja nechám byť mi pred oči postaviť. Stopie jeden. Darobný. Vy budete umět cigáni na verejnosti. Klamať, vyprávať zle na mňa. Ja som? Mne tak urazil, že by vám Bože pomohol. Bývá Slovákia, máš takú mladú tvár. Bývá Slovákia, už nikdy žiadny svár. A dávaš to tomu vyšetrovateľovi, hej? No, však ten toho kopneme do gulu. A zajtra ho kopneš do gulu? No. Ty keď ho kopneš do gulu, dám ti pusu na čelo. Nemáte právo! Nemáte právo v opačnom prípade, on by tam odpovedať. Aby títo ľudia mali koho voliť. Podpredseda SDK a verím aj budúci minister zahraničných vecí Eduard Kukan. Poďte, poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Pán Mečiar, kde zobrali peniaze na elektru? Počúvaj, teraz sa podobujú takú chýrne, že sa nespadli tak.
Nie, že by som musel, ale budem voliť Brusel. A ak vám Pán Boh zdravý rozum dá, dovedie vás sem dvojka Dzurinda. Kresťanskí demokrati opúšťajú posty ministrov i predsedu parlamentu a definitívne odchádzajú do opozície. Podpredseda SDK Ivan Mikloš dnes varoval pred spojenectvom národniarov so Smerom a z HZDS. Beriem s bežným pracím prostriedkom a pritom stále nemôžem vyprať tieto dve škvrny. Čo mám robiť? Skúste majster poriadok. Majster poriadok? Áno, použite majster poriadok. Od samotného začiatku som bol presvedčený, že je to najlepšie riešenie pre Slovenskú republiku. We politicians will be there on our behalf and together with our own and foreign experts and specialists from the EU country. My sme ťažko hľadali iného kandidáta vhodnejšieho na túto pozíciu. Som síce skúsil fintu, že som tam bol na tej genty lodi kvôli babám, ale to mi nevyšlo. Ja osobne nevidím dôvod, prečo by mal podávať demisiu. Od začiatku ten tender považujem za transparentný a v poriadku. Nemienim tento svoj názor zmeniť. Jeho vyhlásenie peníze nepoznají sentiment je pre mňa absolútne. O aké miliardy prišla Slovenská republika? Za Slovenský pozemkový fond zodpovedá vláda Slovenskej republiky. Preto vyzývam Roberta Fica, aby konal a nepokračoval v tomto zlodejstve voči návštevníkom. Ten človek má za tých 20 rokov na Slovensku, myslím si, že toho dosť. Od únosu mladého Kovača a cez ďalšie a ďalšie kauzy, kde boli tie konce, možno aj s mŕtvolami a tak ďalej. Sociálne podniky boli určené predovšetkým pre rómskych spoluobčanov dlhodobo nezamestnaných. Na morálku sa mňa nepýtajte, ja s tým nič nemám, mňa to hlavne nezaujíma, absolútne. Prišiel Jan Slota do podniku už poriadne opitý. Údajne až tak, že si myslel, že nie je v Bratislave, ale v Žiline. No zákazníkov poriadne nahlas presviečal o svojich názoroch. Od samotného začiatku som bol presvedčený, že je to najlepšie riešenie pre Slovenskú republiku. Aj vy máte tie vzduchy, osobné vzduchy. Hej, áno. Tona nášho plynu, s prepáčením vášho a môjho plynu, bude ani 1 cent. Myslíte, že máme až tonu? Ani 1 cent. No, myslím si, že za celý život by ste možno vyprodukoval. Jak sa dívam na vás, možno, že aj viac. Ďakujem. Hej. Ostatní ste gagají, tárají a pre mňa prďusí. Že trčí niekomu z ryti. Pán predseda, nie, toto nepoužívajme takéto vulgárne výrazy v a čo je na tom vulgárne? To je normálne odborný výraz. Aby sme zabezpečili, že Markíza bude naďalej vysielať objektívne informácie. O to nám všetkým ide. My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. Ak je tu niekto z hospodárskych novín, len idiot môže napísať, že stopa vedie k Ficovi, lebo ľudia na Slovensku strácajú prácu. Ešte raz prosím, denník Pravda, SME a TA3. Nech prestanú pôsobiť ako prostitútky. Trvám na tej prostitútky. Dajte to na prvú stranu.
Želám televízii TA3 všetko dobré a predovšetkým jej redaktorom také bystré oči a také dobré uši, ako mali doteraz. Na zdravie. Pani redaktorka, musím vám povedať, že skutočne ste obdivuhodne hlúpa. Ruku мне ломает! Руку! Долой диктатуру! Долой диктатуру! Vraj ste vymenili česť pána Urbániho za pozemky pod Vysokými Tatrami. Poďte do ryti. Je v právnej spoločnosti možné, aby bol prvým mužom justície človek, ktorý má styky s mafiou? Zabezpečil som na tento rok 35, na budúci rok asi 40, plus teda ďalšie veci. Zabezpečil som ich vlastnou hlavou. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Chcete, aby sme to urobili? Viete, že sme majstri v populizme. Majstri v populizme. Populizme. Koaličným partnerom SAS bola vyslovená nedôvera vláde Slovenskej republiky. Čo tým dosiahli? Slovenská republika má jedinú šancu, ako zvládnuť pre našich občanov bolestivé obdobie hlbokej krízy. Odviedli sme prácu, pod ktorú sa všetci hrdo podpíšeme. Vyzývam predsedu Parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky, aby bol chlap. A jeho ministri. Aby vedeli, čo je ich zodpovednosť. Vyzývam ich k tomu, aby odstúpili.